Drevo a oheň je citlivá záležitosť, nie len na chalupe. Ako je to teda s napúšťaním dreva tekutinou, ktorá ho ochráni proti ohňu? Spýtali sme sa odborníka, nášho Milana. Keď už chce mať drevo niekto blízko vedľa krbu, alebo vedľa teda nejakého otvoreného ohňa, tak treba byť skutočne obozretný, hlavne v dreveniciach, a je treba povedať hneď na úvod, že žiadne drevo nejde ochraniť dlhodobo pred ohňom. Kedysi sa natieralo to drevo, alebo dokonca aj doteraz sa to drevo natiera vodným sklom, to je taký najčastejší prípravok, ktorý ochraňuje drevo proti ohňu. Vodné sklo? To znie ako guľatá kocka. Milan, na akom princípe to funguje? No, vodné sklo je na takom princípe, že vlastne nasiakne do toho dreva a zamedzuje vlastne, pri každom horení vzniká určitý plyn, i musí tam byť prístup kyslíka, a vodné sklo vlastne zamedzuje prístupu kyslíka a tým pádom oddialuje vlastne horenie toho dreva. Samozrejme, že ho ochrání na chvíľočku. Ľudia, je mylné si mysleť, že teda natriem drevo vodným sklom a mám situáciu vyriešenú. Taký prípravok ešte nebol vyrobený ani vymyslený, ktorý by ochránil drevo pred horením a vôbec požiarom.